Vede sa nevenujú len veci v laboratóriách, presvedčili sme sa o tom na vlastné oči nedávno v Topoľčanoch. Mladí ľudia hovorili o slnku, vesmíre, elektronike alebo archeológii a ich poznatky neboli povrchné. Nechýbalo im samozrejme ani nadšenie. Prírodné vedy prichádzajú tak do ústrania. Vyzdvihujú sa jazyky, výučba jazykov a my sme mali pocit, že tie deti, keď niečo si doma robia, objavujú, tak my vlastne sme túto akciu pripravili preto, aby deti mohli odprezentovať svoje práce, aby si mohli vzájomne tie skúsenosti vymeniť, inšpirovať sa. Bolo tu 22 prác, všetko hodnotila porota a ocenení museli ešte svoju prezentáciu aj obhájiť. Miestami to vyzeralo ako na menších štátniciach na technickej fakulte. Mladých však nič neodradilo. Pýtali sa, množstvo otázok kladli, aby zistili, či tie deti to naozaj samostatne vypracovali. Encyklopédie, internet, odborné časopisy, z toho všetkého čerpali títo žiaci. Svojím voľným časom teda nemrhajú. Prezentoval som prácu o slnku, vlastne všetko o slnečnej aktivite, slnečné škvrny, pozorovanie, ich zakreslovanie. Tento, možno budúci astronóm o slnku, hneď ponúkol základnú štatistiku. 109 krát väčšie ako Zem a má o 1 400 000 krát väčší objem ako Zem. Zatiaľ, čo jeden skúmal slnko, ďalší celý vesmír a planéty. Napríklad najteplejšia planéta je Venuša, aj keď je to druhá planéta vzdialená od slnka. A napríklad na Merkure, ktorý je prvý, sú veľmi veľké rozdiely medzi dňom a nocou, sú tam rozdiely až 500 stupňov. Topoľčiansky región nie je chudobný ani na archeologické nálezy. Pred 200 rokmi žili rod Forgačovcov na týchto územiach, ale zistili sme aj mnohé odkryteľnosti, ako napríklad parfémy, proste dreva z rôznych období, alebo proto mince z rôznych období kráľov a tak ďalej. Mladých zaujala delová guľa, nie len tak. No tá bola čímsi zvláštna tým, že bola z kameňa. Nebola zo železa. No našla sa vo vykopavkách Topoľčianskeho hradu. Exkurzia v elektrárni inšpirovala zo pár žiakov nie na fyziku, ale na webovú stránku. Tak webová stránka, my sme v škole robili projekt s našimi spolužiakmi a oni vlastne robili konkrétne tie energie tepelnú a podobne. A my sme robili vlastne tú webovú stránku o tom, aby si to mohli ľudia nájsť aj na internete. Tak máme tam galériu aj z minuloročnej exkurzie v Mochovciach, potom tam je napríklad katastrofy, tam Černobylie. Väčšina z nás o myšiach v byte nechce ani počuť. Jeden z týchto žiakov si ich domov nasťahoval z jednoduchého dôvodu – výskum. Názor môjho projektu bol chov myši v podmienkach bytu. Cieľ je zistiť, aký je denný režim myši, potom zistiť, aká je potrava, čo majú radi, potom zistiť, aký potrebujú priestor na chov. Predsa sme sa museli spýtať, čo na spolubývajúcich rodičia. Rodičia mi dovolili. Keď bude týmto mladým ľuďom chýbať hráč do party a ľahko ho nahradia robotom. Náš projekt sa volal RoboCup, čo je súťaž v návrhu, programovaní a stavbe robotov. Našou hlavnou úlohou bolo vlastne toto navrhnúť, naprogramovať a postaviť robotov, ktorí by boli schopní hrať robotický futbal. Väčšinu naozaj z tej práce sme spravili my, potom také technické veci, kde bolo treba opracovať plechy, vytvoriť tieto, tak nám pomáhali samozrejme rodičia, pán učiteľ. Chceli sme dosiahnuť taký usporiadaný chaos, ktorý prináša nové tvorivé myšlienky. Vzájomne si tie deti, myslím, že aj predávali tie informácie. Primátor je vyštudovaný technik, takže k podujatiu mal blízko a plán jeho rozšíriť. Ja verím, že o rok sa zídeme ešte v širšom meritku. My by sme chceli pozvať aj naše družobné mesta, nech ich žiaci sa prezentujú u nás, ako oni bádajú, akí sú oni vedci, amatéri. Ja som bol spokojný s tým, že či to bolo v oblasti biológie, alebo chémie, alebo fyziky, že tí žiaci bádali úplne do hĺbky problému, išli, že úplne systematicky. A to je na tomto pekné, že to nebolo len memorovanie nejakých poučiek z kníh. Škola, na ktorej bola táto prehliadka, je zameraná na informatiku. Vyplýva nám to aj z našeho programu, už v 6. ročníku učíme mediálnu výchovu. Máme informatiku prakticky v každom ročníku, zameranú jednak aj v triedách, učíme prácu s počítačom už dlhšie roky. Mimo daného programu máme rozšírené vyučovanie technickej výchovy zameranú na prácu s počítačom. Títo mladí vedci po prehliadke nezavesia techniku na klinec, práve naopak, už teraz sa púšťajú do objavovania nových záhad.